Slniečko, na konci treba ukázať, je to Indián. Takúto lodičku. Už tam je postala, zakiaľ vám to vypadá. Máži tam okne. Pečiatku. Patrik. Jeden. Neboj sa. Pozri, ako máš to chovať, to hrať, ako máš to chovať. Ale to chovať. A keď hodíš, potom povieš, že čo si trafil. No, na to si rád, čo si myslíš. Paráda. No, teda. Paráda. Čo si trafil? Hodí? Jeden. Neviem, či to budete vedieť, ale dáva sa to do skrine, prosím, malo. Ma. Ej, ti sa dneska stretneme. Dobre. Mazané. Tam dávajú ďalšie. Daj to tú flašku. Tomáš a Mierna tata. No to bude. Živý! Tu, dieťaťi, zoberte si každý jeden kameň. Dovidenia. Ver, tuto na bok. Dievčence, tuto. Janka, preboha, aby nikoho nezabila. Opatrne. Presne takto. Sám s tou rukou. Ideme, Tolínko, poď, ďakujeme. Tuto dáme na šval. Poď, chlapci, počkaj, počkaj. Až keď dohodí, nás teda nezabijú. Sari, poď. Ty dodá. Páči. Ty dodá. Sari, poď. Tak, do jelenia treba triafať. Tu je prak. Opatrné. Zamieriť. Zamieriť. Teda. No, ale smer je dobrý. Zoberte si odmenu. Dobrý deň. Čo tu máme? Aké zvieratka poznáte? Ty si veľký, ty môžeš aj stopy poznať. A ty si chádeš zvieratka.